Uplynulý víkend sa uskutočnil druhý ročník medzinárodného korfbalového víkendu v Nitre. Pozostal z troch častí. V piatok sa konal trenerský a rozhodcovský kurz v športovej hale SPU pod vedením dvoch skúsených pánov z Belgicka. Pán Daniel de Ruder, skúsený medzinárodný tréner, a Miguel Wensma, skúsený belgický rozhodca, ktorý píska prvú ligu. Viedli 9 ľudí, najskôr teoretickú časť, potom praktickú časť, a celý piatok bol zakončený prípravným zápasom s maďarským tímom, ktorý Nitra úspešne vyhrala 12-8. V sobotu sa uskutočnil medzinárodný turnaj na umelej tráve futbalového štadiona FC Nitra. Zúčastnilo sa 7 tímov, ktoré boli rozdelené do dvoch skupín, jedna štvorčlenná a jedna trojčlenná. Víťazi zohrali finále, tímy s druhým miestom zohrali zápas o tretie miesto a zvyšné tímy zahrali mini skupinu o 5. až 7. miesto. Nitra vstúpila do turnaja veľmi úspešne, porazila belgický tím ATBS, ktorý bol koniec koncov finalistom. Potom sme však prehrali s tímom z Belehradu a tímom z Prievidze a horší rozdiel vzájomného zápasu nás poslal do bojovo 5. až 7. miesto z poslednej priečky 4. a tam sme nezvládli zápas proti Maďarom a prehrali sme obod a skončili sme na poslednom 7. mieste. Zaujímavosťou o tretie miesto sa stretli dva týmy z Prievidze, ktoré zviedli tuhý boj, ale dominovali skúsenejší tým a tým SKK Dolphin z Prievidza. A vo finále sa stretli dva týmy z Belgicka, tým Florian, ktorý je druholigista, veľmi úspešný, a tento tým nedal šancu týmu ATBS a zvíťazil 6-0. V nedeľu bolo pokračovanie turnaja na pieskových kurtoch mestského kúpaliska v Nitre. Tými mohli postaviť viacero družstiev, keďže na piesku sa hral len 4 proti 4 hráčom. Nitra postavila dva týmy, celkovo bolo 12 týmov, ktoré boli rozdelené do troch štvorčlenných skupín. A víťazi skupín zohrali mini turnaj o celkového víťaza. Tu sme si počínali veľmi úspešne, prekvapujúco obidva nitrianske týmy vyhrali svoje skupiny, keď dokázali poradiť svojich protivníkov z Prievidze, z Maďarska, z Belgicka, aj zo Srbska, a podarilo sa dostať do finálovej skupiny, kde sme opäť porazili tretí tým z Prievidze a jeden tým získal prvé miesto a druhý tým tretie miesto. Medzinárodný korfbalový víkend v Nitre dopadol úplne perfektne. Všetci účastníci boli maximálne spokojní, slúbili, že prídu aj na budúce. Užívali si celý víkend od piatku až po nedeľu a myslím si, že sa nám podarilo uskutočniť veľmi, veľmi dobrý turnaj a dúfam, že v tom budeme pokračovať aj tretím ročníkom na budúce leto.